Ukrajina a MiG-29 alebo demilitarizácia vzdušných síl Slovenskej republiky. Prečo chcem povedať takýto krátky príbeh? Lebo podľa toho, ako sledujem diskusie ministra vojny Naďa v verejnom priestore, tak vidím, aké používa argumenty. Len zabúda na to podstatné. MiG-29, ktoré sú uzemnené na jednej strane, sú stále v tabulkách mierových a vojnových počtov. Alebo to tak nie je, pán minister? Skúste na to odpovedať. Lebo viete, vaša kladná odpoveď hneď prináša ďalšiu otázku. Samozrejme, uzemnené MiG-29 potrebujú každodennú starostlivosť. Znamená, že technický personál podľa kalendáru prác musí tieto práce vykonávať. Musí raz do mesiaca tieto bojové stíhačky aj motoricky preskúšať. Ja sa pýtam, keď sme ich uzemnili, a tvrdíte, že nikdy lietať nebudú a nikdy nebudú v našom vzdušnom priestore, tak sa pýtam, koľko toto uzemnenie denne občanom Slovenskej republiky stojí. Viete, lebo to je o hospodárnosti. Ale vy nie ste hospodár. Vy hospodárite od buka do buka. Toto je vaša vizitka. Lebo keď si zoberiete, koľko, jak ľudia živoria, ako rozmýšľajú, čo kúpiť a čo nekúpiť, koľko ľudí je pod hranicou chudoby, tak váš výsledok práce je taký, že šafárite tak, ako som to pomenoval. A ešte jedna otázka, pán minister. Ako to je s pilotmi? Argumentujete, že títo piloti stratili svoju licenciu na lietanie opatreniami, ktoré prijala predchádzajúca vláda. Prečo sa vyhovárate na predchádzajúcu vládu? 3,5 roka ste na funkcii. Výsledok? Žiadny. Čiže vám to vyhovuje. Stav, ktorý vo vzdušných silách je. Pýtam sa na Spartany. Čo lieta vlastne na Sliači v prospech vzdušných síl? Akým spôsobom sú vybavení? Sú vybavené vzdušné sily piloti? Akým spôsobom sú využívané 410-ky napríklad? Skúste verejnosti odpovedať na tieto otázky. Lebo obranyschopnosť a územná celistvosť Slovenskej republiky je to najdôležitejšie, čo sa od ozbrojených síl očakáva. Vyplýva to z ústavy aj z príslušných zákonov. A vy ste len politickou figurkou, ktorá toto má zabezpečiť. Žiaľ, to nezabezpečujete. Čiže sa vám podarilo z môjho pohľadu vzdušné sily demilitarizovať.